Ahojte, som veľmi rada, že ste si opäť zapli ďalší diel Blogger School z Maybelline New York. Dnes to bude o jednej zo základných vizážistických zručností, a teda o očných linkách. Mnoho z nás má práve s týmto druhom make-upu problém, pretože nevieme ako na to. Nevieme, nie sme si isté, či to vôbec zvládneme, či to dokážeme spraviť tak, aby to bolo precízne, aby to bolo rovnaké. Základom je pravidelný tréning, taktiež prekonať tento svoj strach a skúšať. Skúšať, aká linka mi vyhovuje, aká konzistencia linky mi vyhovuje, zistiť, aký tvar oka mám práve ja a ktorá linka sa mi hodí najviac. Dnes je na trhu množstvo produktov, z ktorých si môžete vybrať a zistiť, ktoré vám najviac vyhovujú. Či už sú takéto klasické gelové očné linky, ku ktorým má Maybelline aj veľmi praktický aplikátor, s ktorými si dokážete spraviť linku naozaj precízne. Pre mňa je jediný problém ten, že sa mi počase zvyknú tieto linky otlačiť a rozmazať. Preto skôr obľúbujem linky vo forme fixiek. Či už takúto, ktorá naozaj vyzerá ako klasická centrofixa, je trošičku hrubšia, alebo takúto uzučku, precíznejšiu, ktorá je mojím favoritom a dnes vám ukážem, ako sa s ňou líčim ja. Tak poďme teda spoločne na to. Linku začínam nanášať od strednej časti oka. Viem tak aspoň približne posúdiť, akú hrúbku bude finálna linka mať. Následne spravím vnútorný kútik a linku potiahnem až do vonkajšieho. Pomocou tenkého hrotu fixky kreslím tesne nad myhalnice, aby mi neostali biele miesta. Prípadné nedokonalosti zotriem vatovou tyčinkou. Nasleduje vonkajší kútik oka a hrot linky. Najskôr si spravím na koži malinkú bodku, aby som vedela, kadiaľ linku potiahnem. Následne ju opatrným pohybom nakreslím a spojím s centrálnou časťou oka. Niekoľkými drobnými pohybmi dosiahnem želanú hrúbku. Aby bola linka presnejšia a mala ostrejšie hrany, použijem v spodnej časti korektor, ktorý rozotriem do stratena. Ak chcete mať linku intenzívnejšiu, nebojte sa spraviť si ju aj hrubšiu. Ja ostávam verná klasike, a teda skôr tenčej verzii, ktorá sa hodí aj ku každodennému make-upu. Pokiaľ sa líčite na večer, nebojte sa experimentovať. Následne nanesiem špirálu, alebo ak sa líčite na večer, môžete použiť aj umelé myhalnice. Tak, a teraz sa trošku potrápiť s druhým okom. Pár presných či menej presných pohybov, no nebojte sa, všetko vyrieši vatová tyčinka alebo vatový tampón, ktorým si linku pekne viete opraviť. Po pár minútach je hotovo a ja sa na vás teším v ďalšom videu. Ahojte!